Tak minulý víkend sme mali možnosť zažiť spolu duchovnú obnovu, ktorá je takým záverečným víkendom celého tohto programu alebo spoločného putovania. A tá obnova je zameraná na to, že ideme trošku tak hlbšie do seba, do tých svojich problémov a cez to sebapoznanie sa snažíme lepšie spoznávať aj Boha a vlastne hľadať aj tú cestu, ako pomôcť druhým ľuďom na takých hlbších úrovniach, keď naozaj treba ísť možno až na úroveň tej terapie, psychoterapie. A myslím, že to bol taký veľmi príjemný víkend, že aj sme sa ponárali do týchto hlbokých tém, aj sme vytvorili spoločenstvo, kde sme sa mohli tak vzájomne zdieľať aj v takom veľmi príjemnom prostredí toho veľkého bielu, aj bola možnosť si zašportovať, takže mnohí si aj veľmi oddychli, napríklad sme pracovali na užitočných veciach, takže fajn. Dobre.